Piatok večer, s kamošmi sa stretnem. Prežijeme spolu ďalší cool večer. SPK, terasa, začiatok nám istí. Ja som tu pil ako prasa, valal som sa v lísti. Chalani sa zliezajú, nálada sa dvíha. Po námestí ide týpek, priblbo sa díva. Dobrý večer, synak, nemáš chvíľu čas? Pal niekam do kokota. Čo tu robí zas? Nič, ideme na ňo, poďme sa prejsť. Obzrieme mesto A niečo môžeme zjesť. Reklama. Lakríma pizzeria 72-444-44. Túlame sa po meste, obzeráme baby. Je letný večer a tak vidno všetky vnady. Ženy, prestaňte nás mučiť. Chodíme všade s tvrdým, len ho niekam strčiť. Today is to fuck. www.michigan.sk. Tak to je podnik, kam pôjdeme dneska. Pri dverách stojí vyhadzovač Maťo. Ten keď ti priebe, tak to stojí za to. 10 hodín večer, Dole je zhas. neboj sa nič, daj tomu čas. Maťo mal pravdu a už o hodinu neskôr. Pičami sa zaplnil celý prázdny priestor. www.michigan.sk. Čo je hento za piču? Hladká je jak deska. Tak sa pozri naľavo, tam sú teda pilky. S nimi by som vedel starý stráviť voľné chvíľky. Tam si jedni krídla, Zapijem to pivom. všetci sú najebaní, najviac je však Niňo. Popíjame pri bare v kamarátskom kruhu. Zrazu došiel týpek, Na tohách cvičky z trhu. stále do mňa strká, hlas do seba hrká, jedným okom na mňa. Ako kokot mrká. Chceš na piču von? No tak ty sedlák. Poď na chvíľu von. Zrazu mi v hlave blikne, kontrolka. Musím ísť na záchod. Vyprázdniť vrece. Odbočujem tradične na babský záchod. Rozopínam rozporok. Čo je to za rachot? V kabínke naľavo otvorené dvere. Zaostrujem zrak a vidím dve prdele. Sú to dve šťandy, lížu si tam mušle. Jedna nemá zub a preto hrozne fustle. Druhá má piču chlpatú, kričí na mňa. Sales? Čo tu do mňa piskuješ? Hoci ten prales. Ženy, čo máte za chtíče? Keď si v hajzli lížete, tie chlpaté piče. Vraciam sa na parket a je to tu fúlka. Hen tú babu poznám, vedie to Zuzulka. Tak si to ku nej hasím, že hodíme reč. Stačili dve pesničky a už ideme preč. A závik som si klakla, otvorila ústa. Z gatí mi vyťahla navretého chrústa. Jazykom po rafiku veľmi rýchlo točí. Búli mi ho brutálne, až jej slzia oči. Po dobrom blowjobe chytá ma smet. Zapínam gate a vraciam sa späť. Kamoši pri dverách, zuby na mňa ceria, že som ešte panic, to mi fakt neveria. Smejú sa, že jebem, jak červený mravec. Každý piatok s inou babou, Idem hneď na vec. budúci týždeň bude zase sranda. Zasa tu zídeme, naša celá banda.